Viu, nechaj. A teraz bez povelu, len si prejdi za reťaz. Nech ťa ťaha, nemusíš dvome. Tak. A už nedá... Pochvál. Áno, to je ono. Tak pozor. Výborná. Tak, výborně. Chyť si ju, jak to robíš pod bradu, tak si ju kľudne chyť. Tak. Akože sa snažím tak kľudne. Tak. Dobre. Mám potom dobre. Ešte chyčí normálny rekord. Už ju vytiahnu. Áno. Tak. To je výborné. Odtupni, dobre. Ešte nechaj. Opa, tu je. Nechaj, nechaj, nechaj. Áno. Dobre, si to vodičko druhé. To vodičko druhé. To je ono. A dopni reťaz, tak. Stoj. Výborne. To je ono. Tak. Dobre, pochod. Výborná. Ťahá sa, či neťahá sa? Výborná! Drž ju. Áno! Odtiaľ to máme na tej revíri? Čo to je normálne? Napriame, ako robíme? Revír! Áno! Výborná! Nepúšťajú preč. Ona nevie chodiť, keď je... Tak, áno. Tak. Dobre, áno. Áno. Dobre, behaj. Áno. Dobre, zober si ju do kľudu, ja si vezmem rukav. Výborná. A skúsime teda ten útek. Ideš to teda z kľudu, cez kľud, alebo... Kno? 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 Tak, pomáš, dovoj. Pušťačku! Super. Áno. Dobre, nechaj, počkaj. Dáme tú pušťačku, hej? Ja ti ju donesem. Trošku boj, no. Super.
Pust! Áno! Zavri.